Výťahy v podchode na ulici Matice Slovenskej v Prievidzi sú z času na čas nefunkčné. Raz nefunguje jeden, potom zase druhý. Obyvatelia preto tento stav vnímajú ako dlhodobý problém a poukazujú naň. Naposledy prišli s požiadavkovou nápravu na mestské zastupiteľstvo. Sme v tomto závislí od servisnej spoločnosti, ktorá má teda zabezpečiť servis tých výťahov. A problém je v tom, že tie výťahy už majú svoj vek, vlastne budúci rok to bude 20 rokov, čo sú namontované. A to je problém, že nevedia tie potrebné súčiastky pre tie konkrétne zariadenia zabezpečiť, snažia sa ich teda zohnať niekde z iných krajín a doručiť do prievize. V tomto čase jeden výťah funguje, druhý nie. Servisná spoločnosť ho opraví, ako náhle bude mať potrebnú súčiastku aj preto, že tá situácia je takáto, sme sa rozhodli zaradiť do návrhu rozpočtu na budúci rok vlastne nákup nových výťahov, výmenu, čím by sa tá situácia v budúcnosti mala vyriešiť a nemala by sa opakovať. Časté opravy výťahov sú pre samozprávu aj finančne náročné. Aj to je faktor, pre ktorý sme sa rozhodli do výme e, ísť do výmeny výťahov, že aj tie opravy sú nákladné a e, dúfame teda, že úplná výmena bude aj z ekonomického pohľadu dávať zmysel. Samozpráva má pre obyvateľov používajúcich výťahy v podchode prechodné riešenie. Do tej doby sme sa rozhodli vyhovieť požiadavky obyvateľov, ktorí navrhovali, aby eskalátory boli v prevádzke, no, v nepretržite vlastne aj z energetických dôvodov a z dôvodu nejakého dohľadu boli teda večer a cez víkendy v obmedzenej prevádzke, čiže ako taká malá náhrada výťahu pre tých, ktorí teda vedia sa prepraviť po tom eskalátore, fungujú eskalátory nepretržite.